Dovolím si vás upozorniť, pani kolegyňa poslankyňa, že máte pravdu, že na Kube vládnu veľké nedostatky, napríklad nedostatočný prístup k liekom alebo dokonca aj k niektorým potravinám. Ale to všetko, pani kolegyňa, je dôsledkom desiatky rokov trvajúceho embarga a sankcií zo strany Spojených štátov amerických, ktoré sú nezákonné a v rozpore s medzinárodným právom, ktoré opakovane odsúdila aj Organizácia Spojených národov, opakovane odsúdilo valné zhromaždenie OSN, pretože takýmto spôsobom sa Spojené štáty americké takýmto spôsobom trestajú Kubu za to, že sa rozhodla ísť inou politickou cestou, než si to predstavujú Spojené štáty americké. Takže upozorňujem vás, že ten obrovský nedostatok, pozrite sa na to, akým sankciám desiatky rokov čelí Kuba, najmä zo strany USA. Panie pośle, v každej krajine, do ktorého diania sa zapája Rusko, tam je skrátka chudoba. A v každej krajine, kde má Putin vplyv, tam sú väzenia a porušenia ľudských práv. Američania nie sú zlo. Rusko je zlo, proti ktorému musíme bojovať. Toto je pravda.